Milí žiaci, v dotazníku o Slovensku v Európskej únii viac ako 50% žiakov uviedlo, že niekto z ich rodiny pracuje v niektorom štáte Európy. Toto je Marko Kuľanda, žiak 9. A triedy, ktorého otec taktiež pracuje v zahraničí. Marko, v ktorom štáte podniká tvoj otec? Otec podniká v Holandsku. A pamätáš si, koľko si mal rokov, keď začal podnikať v Holandsku? Otec pracoval v Holandsku ešte pred môjim narodením, ale podnikať začal v roku 2013. Navštívil si alebo si žil spolu s rodičmi v niektorom štáte Európy? Holandsko navštevujem pravidelne cez letné prázdniny, avšak som v tomto štáte s mojimi rodičmi nežil. Žila tam moja sestra 4 roky. Vieme o tebe, že úspešne reprezentuješ školu v olympiáde v anglickom jazyku. Ovplyvňuje tvoju úroveň angličtiny a záujem o cudzí jazyk práca tvojho otca v zahraničí? Áno, motivuje ma sa zlepšovať v angličtine, nakoľko sa viem dorozumieť v zahraničí po anglicky. Tento rok končí základnú školu, kde budeš pokračovať v štúdiu? Podal som prihlášku na gymnázium Terezie Vancovej Starej Ľubovni, robil som primačky a prijali ma, takže som rád. A plánuješ v budúcnosti pracovať alebo študovať niekde v zahraničí? Nebránim sa štúdiu ani práce v zahraničí, ale momentálne chcem študovať na Slovensku. Tak ďakujeme ti za tvoje odpovede a prajeme, aby sa ti splnili želania ohľadom budúcnosti. Ďakujem.